Srdečne vás pozdravujem. Hi, my name is Father Mike Schmitz, host of Bible in a Year podcast produced by Ascension. A moje meno je Patrik Taraj, hlas otca Majka. Vítame vás pri počúvaní podcastu Biblia za rok, v ktorom sa spolu učíme načúvať Božiemu hlasu a pozerať sa na život očami Svätého písma. Tento podcast vám prinášajú vydavateľstva Ascension a Nová jar. Spoločne si prečítame celú Bibliu, od knihy Genesis až po knihu Zjavenia a budeme objavovať príbeh spásy a to, aké miesto v ňom zastávame aj my dnes. Vítajte pri oficiálnom začiatku podcastu Biblia za rok. Dnes je deň D, kedy začíname našu cestu, na ktorej si prečítame celú Bibliu za 365 dní. Skôr než sa pustíme do prvého dňa, potrebujeme si najskôr predstaviť úplne prvé obdobie, ktoré sa nachádza na našej časovej osi Biblie. Ako už asi viete, počas celého tohto roka, počas týchto 365 dní budeme kráčať podľa časovej osy, ktorú vytvoril známy katolícky biblista Jeff Cavins. Dnešná epizóda je naozaj kľúčová, keďže ňou vstupujeme do raného sveta, ktoré je prvým obdobím na našej časovej osi. Ako ste už určite počuli, plán čítania, ktorý používame, je inšpirovaný práve touto časovou osou, ktorá delí písmo na 12 časových období. Ak už máte túto časovú os Biblie, iste ste si všimli, že obdobia v nej sú farebne odlíšené a slúžia ako kapitoly v dejinách spásy. I predtým, ako vstúpime do nového obdobia, privítame v našom podcaste Jeffa, ktorý nám toto obdobie priblíži. Pevne dúfam, že tieto úvodné epizódy vám pomôžu hlbšie vstúpiť do biblického kontextu a lepšie porozumieť Božiemu slovu. To je jedným z našich cieľov. Nechceme len porozumieť jednotlivým príbehom, chceme pochopiť celkový kontext, celý veľký príbeh. Kvôli tomu bude medzi nás prichádzať Jeff. Predtým, než začneme, chcem len pripomenúť, že úryvky zo Svätého písma čítam z katolíckeho prekladu Biblie s láskavým dovolením Spolku svätého Vojtecha v Trnave. Budeme veľmi radi, ak budete pri čítaní používať svoju vlastnú Bibliu. Ak chcete vedieť, čo nás čaká ďalej, môžete si stiahnuť náš plán čítania Biblie za rok, ktorý nájdete na našej stránke www.novajar.sk/Biblia za rok. A nakoniec, prosím, prihláste sa na odber nášho podcastu, aby ste nezmeškali žiadnu epizódu, ktorú budeme pridávať postupne každý jeden deň počas nasledujúcich 365 dní. Okrem toho nám tým môžete pomôcť, aby sa o tomto podcaste dozvedelo viac ľudí. Takže poďme už konečne na to. Ako som už povedal, asi nikto ma nenaučil o Biblii viac ako jeden človek a je ním Jeff Cavins. Som za neho nesmierne vďačný. Nielen za to, že vytvoril našu časovú os Biblie, ale aj za všetky jeho ponuky a programy, ako študovať Bibliu. Predovšetkým som však vďačný za jeho priateľstvo. Bolo by slabé nazvať ho len svojim mentorom, pretože sa neustále odvolávam na to, čo ma naučil, čo som od neho počul alebo čítal. Dnes je tu teda medzi nami a ponúkne nám nielen všeobecný prehľad o prvom časovom období, teda o ranom svete, do ktorého sa chystáme vstúpiť, ale zároveň nás ponorí hlbšie do toho, čo môžeme očakávať počas nasledujúcich dní pri čítaní Božieho slova. Tak teda, Jeff, vítaj. Ďakujem, otec Mike. Je mi cťou, že tu dnes môže byť s tebou. Vieš, mám taký pocit, ako keď sme boli deti a vedeli sme, že v lete pôjdeme na dovolenku. No a noc pred odchodom sme sa všetci pýtali, máme už všetko pripravené? Sme všetci zbálení? Môžeme vyráziť? Aj my teraz skutočne vyrážame. Veľmi sa z toho teším. Čaká nás vzrušujúci rok, ktorý nám ponúka skvelú príležitosť, aby sme objavili veľký príbeh. Ako si už predtým spomenul, v Biblii sa nachádza veľa príbehov, ale čo s príbehom, ktorých všetkých spája? Myslím si, že počas tohto nasledujúceho roka si ho budeme môcť nielen prečítať, ale budeme môcť ľuďom ponúknuť aj isté duchovné usmernenie a inšpiráciu. Všetci si pre pandémiu pamätáme rok 2020. No rok 2021 bol pre nás úplne výnimočným rokom, plným nových objavov. Bol to rok, v ktorom sme prvýkrát spustili podcast Biblia za rok. Veľmi sa tešíme na to, čo priniesie tento rok. Náš podcast sme sa snažili pripravovať tak, aby to bolo pre nás čo najjednoduchšie. Ak ste ešte nikdy Bibliu nečítali, je to úplne v poriadku. A v mojom živote bol obdobie, keď som nikdy predtým Bibliu nečítal. Tomu sa mi ťažko verí, ale viem, že tomu raz tak muselo byť. Ešte predtým, než sa do toho pustíme, chcem povedať, že súčasťou každej epizódy je ohlasovanie Božieho slova. Nechcem Božie slovo len prečítať. Túžim potom, aby ľudia, ktorí nás budú počúvať, vnímali, že im Božie slovo bolo ohlásené. Po prečítaní Božieho slova pridám v každej epizóde krátky komentár, môj vlastný postreh, reflexiu alebo prepojenie jednotlivých súvislostí. Ešte predtým, než začneme, ťa chcem poprosiť o jednu vec. Môžeš nám prosím povedať niečo k tomu, ako vzniklo týchto 12 časových období?
Ako si prišiel na túto myšlienku? Čo ťa priviedlo k tomu, že časová os môže byť užitočná vec? Jasné. Aj v mojom živote bolo obdobie, keď som naozaj nevedel, ako čítať Bibliu. Začal som knihu Genesis v presvedčení, že sa postupne dostanem až po knihu Zjavenia. A na konci si poviem, človeče, to bol ale úžasný príbeh. Čo nasleduje ďalej? Ako som sa ju snažil čítať chronologicky, oprchalo zo mňa nadšenie a strátil som o ňu záujem. A tak to, čo sa nám podarilo dať dokopy v rámci časovej osy Biblie a všetkých našich biblických seminárov je, že sme náročné urobili jednoduchým. Kľúčom k pochopeniu Biblie je vziať túto neuveriteľne zložitú knihu, ktorá vznikala počas niekoľkých tisícročí a urobiť ju jednoduchou a zrozumiteľnou pre ľudí. Ako si povedal, rozdelili sme Bibliu do 12 časových období. Treba poznamenať, že Biblia sa skladá zo 73 biblických kníh, no nie všetky sú rovnaké. Všetky sú inšpirované, ale nemajú rovnaký účel. Niektoré knihy sú naratívne, iné prorocké, ďalšie poetické či apokalyptické. Ide teda o rôzne literárne žánre. No a my sme vybrali 14 naratívnych kníh, do ktorých budeš ty, oče, v rámci historického kontextu vsúvať zvyšných 59 kníh. Takže pri čítaní jednej zo 14 naratívnych kníh budeš zároveň čítať napríklad žalmy alebo prorokov. Takto ľuďom predstavíš skvelú pomôcku, ktorá im pomôže zoznámiť sa s knihami, ktoré boli pre nich doteraz akoby záhadou. Vytvoríš priestor, aby ich ľudia mohli prijať a pochopiť. Tomuto sa budeme najbližší rok venovať. Obdobie raného sveta si prečítame v priebehu 5 dní. Ide o prvých 11 kapitol knihy Genesis. Môžeme povedať, že prvých 5 dní knihy Genesis tvorí začiatok celého nášho putovania. Vyznačili sme ho tyrkysovou farbou, pretože nám pripomína Zem pri pohľade z vesmíru. Keby ste boli hore vo vesmíre a pozreli sa dolu na Zem, uvideli by ste nádhernú tyrkysovú guľu, ktorá vám pripomína stvorenie. Keď sa pozrieme na Genesis 1 až 11, hneď na začiatku v nej nachádzame množstvo skrytých významov. To, s čím sa v týchto prvých 5 dňoch stretneme a k čomu sa budeme neustále počas celého roka pri čítaní Biblie vrácať, sú témy a obrazy, ktoré nás budú sprevádzať. Niekedy v júni alebo v septembri si poviete, počkať, toto som už niekde počul. Bude to naozaj zaujímavé. Ďalšia vec, ktorú si potrebujeme pri čítaní prvých 11 kapitol knihy Genesis uvedomiť, je, že ide o dejiny raného sveta, ktoré ale nie sú zapísané ako dejiny, na aké sme zvyknutí. My ľudia sa zvykneme zaujímať len o fakty a to, ako sa čo stalo. No v prvých 11 kapitolách knihy Genesis nám Boh vysvetľuje začiatok. To je stvorenie sveta, stvorenie Adama a Evy, spáchanie prvotného hriechu, predstavuje nám Lucifera, Satana a ukazuje dôsledky hriechu a kam to všetko smeruje. To je to, o čom budeme hovoriť v ranom období, ktoré je napísané hebrejskou básnickou formou. Keď budeme čítať o hadovi alebo o raji, bude to pravda napísaná veľmi tvorivým spôsobom. Uberá to na historické hodnote? Vonkoncom nie. Je to jednoducho spôsob, akým to Boh nechal zapísať. A je to skutočne nádherné. Keď sa dostaneme k patriarchom, čo nasleduje hneď po tomto období, pôjde skoro dejiny podané lineárne. To je ten rozdiel medzi obdobím raného sveta a obdobím patriarchov. Prvých 11 kapitol knihy Genesis je napísaných skôr hebrejskou básnickou formou. Od 12. až po 50. kapitolu sa však mení spôsob písania. Rozprávanie sa viac sústreďuje na konkrétne postavy alebo osoby. Možno by sme mohli povedať, že v 1. až 11. kapitole ide o predhistorické obdobie a potom v 12. až 50. sa už opisuje skutočná história. Je to tak správne? Presne tak. Správne si to povedal. Áno, raný svet je začiatok celého príbehu, ktorý je podávaný veľmi dramatickým spôsobom. Keď sa nad tým zamyslíme, v prvých kapitolách, v 1. a 2. kapitole knihy Genesis sa hovorí o stvorení. A predstavme si, že celý príbeh o stvorení, vzniku sveta, príbeh o Adamovi a Eve, o tom všetkom sa píše len v niekoľkých stovkách slov. To je pravda. Si musíme položiť otázku, čo nám chce Boh týmto raným svetom povedať. Hovorí, že stvoril miesto, kde má žiť jeho najväčšie stvorenie, teda človek, a že bude mať vzťah s Adamom a Evou v raji. To však nedopadne celkom dobre. Veci sa veľmi rýchlo začnú kaziť. Nedopadne to veľmi dobre. Ako pekne si to povedal. Skvelé, aj takto sa to dá opísať. Áno, nedopadne to tak, ako by sme si želali. Je zaujímavé, že hneď v 1. kapitole je kľúčom 1. a 2. verš. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Zem však bola pustá a prázdna, tma bola nad priepasťou a duch Boží sa vznášal nad vodami.
Je kľúčové, že hneď na začiatku, keď sa pozrieme na zem, je pustá a prázdna. Stvorenie najprv rieši túto beztvárnosť a potom naplňa prázdnotu. A teda prvé 3 dni stvorenia sa zaoberajú beztvárnosťou. Prvý deň Boh tvorí čas. Druhý deň tvorí priestor. Tretí deň tvorí zem. Takže máme čas, priestor a zem. Potom na 4., 5. a 6. deň Boh naplňa tento priestor. A tak vznikajú slnko, mesiac a hviezdy. Na 5. deň sú stvorené ryby a vtáctvo. A na 6. deň poľné zvieratá. Ale ešte niečo sa udeje v 6. deň. Áno, ešte niečo sa tam stane. Je to veľmi zaujímavé a zároveň silné. Pamätám si, keď som ťa o tom počul prvýkrát hovoriť. Nechcem to po tebe teraz opakovať, ale hovoril si, ako sa naplňala pustota, teda beztvárnosť a prázdnota. Najprv vzniká čas, priestor a potom zem. Čo označuje čas? Slnko a mesiac. Potom máme priestor. Čo ho naplňa? Vtáky na oblohe a ryby v mori. A nakoniec zem, ktorú naplňajú zvieratá. Vôbec som si to predtým neuvedomoval. Zrazu mi to celé začalo dávať zmysel, lebo ak akýkoľvek človek začne čítať Božie slovo a dostane sa k tomu, čo sa udialo na 4. deň, povie si: Počkať, Boh už predsa stvoril deň a noc. A teraz na 4. deň tvorí slnko a mesiac? Čože? Jasné, ide predsa o hebrejskú poéziu. Znova si to potrebujeme pripomenúť a uvedomiť si, aké je to fascinujúce, keď vám niekto poskytne istú štruktúru alebo pohľad a povie: tu si všimni toto. Odrazu si človek povie: to by som si nikdy nevšimol. Preto považujem za dôležité mať sprievodcu, ako je napríklad časová os Biblie. Je to skutočne veľmi silná pomôcka. Sa teda bližšie pozrieme na stvorenie, ako prvé čítame o stvorení sveta. Potom čítame, že Boh tvorí Adama a Evu, ktorí sú odlišní od akéhokoľvek iného stvorenia. Sú stvorení na Boží obraz a podobu, čo znamená, že majú vôľu, rozum, schopnosť milovať a obetovať sa. Boh ich stvoril a umiestnil do rajskej záhrady, do Edenu. A tu ich Boh upozorňuje na niekoľko vecí a hovorí: zo všetkých stromov raja môžete jesť, zo stromu poznania dobra a zla však nejedzte, lebo v deň, keď by ste z neho jedli, istotne zomriete. Tak ako v každej veľkej knihe, aj v Biblii hneď na začiatku vieme, o čo ide. Človek môže jesť zo všetkých stromov, okrem stromu poznania dobra a zla. Ak z neho zje, zomrie. A potom prichádza 3. kapitola, kde vstupuje na scénu nová postava. Prichádza nepriateľ Satan, padlý anjel, ktorý hovorí: naozaj Boh povedal? Okamžite začne spochybňovať Boha. Adam mlčí a do rozhovoru vstupuje Eva, ktorá hovorí: z ovocia rajských stromov môžeme jesť, ale o ovoci stromu, ktorý je v strede raja, nám Boh povedal: nejedzte z neho, ani sa ho nedotýkajte, aby ste nezomreli. Satan sa okamžite toho chytí a hovorí: nie, nezomriete. To je klamstvo. Boh vie, že v deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a vy budete ako Boh. Budete poznať dobro a zlo. To je veľmi zaujímavé. Adam a Eva boli stvorení na Boží obraz a podobu a predsa sa nepriateľovi podarilo vkradnúť a podsunúť im myšlienku. Vidíte, že Boh nechce, aby ste jedli z toho stromu, lebo ak to urobíte, budete ako on. A to on nechce. A to je úplne naopak. Presne tak. Je to úplná lož. Kľúčovou vecou je, že keď sa Eva pozrie na strom poznania dobra a zla, o ktorom budeme o malú chvíľu čítať a hovoriť, človek by čakal, že na ňom uvidí niečo také zlé ako bankovú lúpež, cudzoložstvo, daňové podvody, ale ona to nevidí a naopak hovorí, že strom je na jedenie chutný, na pohľad krásny a na poznanie vábivý. Čo by na ňom malo byť zlé, že? Tak z neho zje a dá aj Adamovi. A tak nastáva pád, ktorý je ústrednou udalosťou tohto obdobia raného sveta. Nemôžeme to zjednodušiť a konštatovať, prečo Adam a Eva padli? Veď Bohu nejde o ovocie. O to tu vôbec nejde. A preto sa musíme pozrieť na podstatu hriechu. Do ich srdca vstúpila pýcha. A oni si povedali, že to zvládnu sami. Že to zvládnu bez Boha. Stratili dôveru. Prestali Bohu dôverovať. A začali sa, obrazne povedané, topiť. Presne tak. A začali sa obrácať na stvorenie namiesto na stvoriteľa. Každý, kto to bude čítať spolu s tebou a stretne sa s niečím podobným, povie si: veď ja som v tej istej situácii. V momente, keď postavíme stvorenie, nech je to čokoľvek nad stvoriteľa, ide o modlú službu. Takto do nášho ľudského pokolenia vstúpil smrteľný hriech, čo na nás malo hlboký dopad. Ale dobrá správa je, že Boh má plán. Áno, on má plán. Toto nie je koniec. Je to začiatok. Boh má plán čírej dobroty. Môžeme to vidieť v 3. kapitole knihy Genesis, v 15. verši. Nepriateľstvo ustanovujem medzi tebou a ženou,
medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšľape hlavu a ty mu zraníš petu. Ide o úžasný plán, o ktorom budeme hovoriť počas celého nadchádzajúceho roka v rámci nášho podcastu. A až na konci, v poslednej epizóde si budeme môcť povedať, že je koniec. Finito. Ako budeme postupne prechádzať obdobím raného sveta, budeme vidieť následky pádu Adama a Evy. Tieto následky sa dostavia takmer okamžite a všetko sa začne rýchlo rozpadať. Budeme vidieť, ako do príbehu vstúpi pýcha a začíname badať postoj ľudí. Ja to viem lepšie ako Boh. A zdá sa, že tento vzorec sa bude stále opakovať, najmä keď pôjde o rozhodnutie nechám Boha byť Bohom, alebo sa budem usilovať o to, aby boli veci tak, ako to chcem ja. Ako si spomenul, dôsledky pádu postupujú od ovocia až po bratovraždu. Áno, udeje sa to veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo sa to takto vyhrotí. Aké je podľa teba dôležité pochopiť tieto prvé úlomky príbehu? To, že Boh je dobrý, že stvoril svet, ktorý je dobrý, a človeka, ktorý je tiež dobrý. A my sme túto dobrotu pokrivili a zničili. Nie preto, že by sme museli, ale preto, že sme sa preto rozhodli. Potom, ako spomínaš, nasleduje príbeh Kaina a Ábela, kde Boh hovorí Kainovi: nemusíš tomuto hriechu podľahnúť. Hriech číha pri tvojich dverách, ale ty sa mu môžeš vzoprieť. Vidíme, že aj napriek tejto zlomenosti je tu stále nádej. Áno, je to tak. To je tá radosná zvesť. Uvidíme, že po páde Adama a Evy sa zmenil ich vzťah s Bohom. Báli sa, skryli sa. Myslím, že sa veľa ľudí dokáže stotožniť s postojom bojím sa, skrývam sa pred Bohom. V príbehu Adama a Evy vidíme, že sa nezmenil len ich vzťah s Bohom, ale aj ich vzťah medzi sebou. Prestali si dôverovať. A zmenil sa ich vzťah k stvorenstvu. Už sa viac nevnímali ako správcovia, ale stvorenstvo začali dokonca zneužívať. Pádom sa narušil každý jeden vzťah. Ale Boh má plán čírej dobroty. A keď sa pozrieme na ďalší vývoj raného sveta, narazíme na počiatky veľkej potopy. Je to takmer, ako keby Boh povedal: združme prvé stvorenie. Však Boh chcel začať odznova. Vzal si Noémovú rodinu, jeho manželku a ich 3 synov s manželkami, aby postavili archu. A hoci sa to môže javiť ako rozprávka pre deti, nie je tomu tak. Na záver ešte posledná vec. Mohol by si krátko povedať všetkým, ktorí za malú chvíľu začnú počúvať tento podcast, teda ešte predtým, než si vypočujú prvú epizódu, predtým, ako im bude toto slovo ohlásené, prečo nie je príbeh o Noémovi a potope rozprávkou pre deti? Dobre si ho pamätáme zo svojich detských čias a trochu nám zrozprávkovel. Ale vôbec to tak nie je. Ani trochu. Máš pravdu. Je to skutočný príbeh, ktorý hovorí o dôsledku hriechu v našom živote. Nie len o našom skrývaní sa pred Bohom, ale aj o tom, ako sa správame k sebe navzájom. Je to niečo veľmi radikálne. Liekom na túto ľudskú zlomenosť je tiež niečo nesmierne radikálne. Veľmi radikálne. Až neskôr v priebehu roka uvidíme, že Boh sa stane jedným z nás a zaujme naše miesto, zaplatí cenu. Naši poslucháči sa neskôr dozvedia o zmluvách, áno, a o tom, čo tie zmluvy znamenajú. Oče, prvých 11 kapitol nám dáva predstavu, načrt toho, aký má Boh plán, v čom je problém a aký je liek na ten plán. A od tohto momentu sa budeme k niektorým z týchto tém opakovane vrácať. Trochu vám naznačím a poviem, že na konci príbehu nájdeme riešenie toho, čo sa stalo v záhrade. A to riešenie nájdeme skrze niekoho, kto sa tiež bude nachádzať v záhrade. Áno, presne tak. Tým sa nám uzatvára celý príbeh. Práve toho robí takým zrušujúcim. Preto naozaj pozbudzujem každého, aby počúval Božie slovo a nechal sa ním hlboko preniknúť. Pretože slovo má moc. Božie slovo vás môže zmeniť. Som presvedčený, že tento rok bude pre tých, ktorí budú spolu s nami počúvať Božie slovo a tvoje komentáre k nemu, jedinečnou skúsenosťou, aká nemá obdoby. Uvedomujeme si, ako veľmi to potrebujeme. Potrebujeme výnimočný rok. Rok, v ktorom budeme počúvať Boha a kráčať s ním, ako nikdy predtým. Takže sa dobre pripútajme a pripravme sa na premenu našich životov. Amen. Veľmi ti ďakujem za tieto slová. Prvých 11 kapitol prejdeme v priebehu 5 dní. Týchto prvých 5 dní roka nás prevedie celým, hoci najkratším časovým obdobím, ktorý sme nazvali raný svet. Práve tu sa nám vytvára prvý pohľad na to, ako vnímame svet. Tento pohľad nám ukazuje Božiu dobrotu, naše tápanie a Boha, ktorý nás nikdy neopustí, ale neustále nás zahŕňa svojou láskou, aj uprostred našej zlomenosti, aj vtedy, keď sa od neho odvraciame. Takže ešte raz vďaka, Jeff, že si bol s nami a voviedol si nás do obdobia raného sveta.
O pár dní, keď toto obdobie uzavrieme, sa k nám Jeff opäť pripojí, aby nás previedol obdobím patriarchov, aby sme mohli ďalej kráčať dejinami spásy a získať správny pohľad na trochu dlhšiu cestu, ktorá nás čaká po skončení obdobia raného sveta. Na záver pripomínam, že ak máte záujem stiahnuť si náš plán čítania Biblie za rok, môžete navštíviť našu stránku www.novajar.sk/Biblia za rok. Taktiež si môžete zakúpiť materiály, ktoré môžu byť pre vás veľkou pomocou pri počúvaní nášho podcastu. Ide o sprievodcu Biblie za rok a denník Biblie za rok. A nakoniec vás znova povzbudzujem, aby ste sa prihlásili na odber tohto podcastu a mohli tak spolu s nami kráčať celý nadchádzajúci rok. Ako povedal Jeff, Božie slovo má moc meniť srdcia, má moc zmeniť životy, má moc zmeniť aj niekoho ako si ty a ako som ja. Nemôžem sa dočkať, kedy sa spoločne vydáme na túto cestu. Buďte požehnaní.